Posledná veľmi rýchla ukážka z tohto týždňa a opäť sa vrátim ku nálepkám Sensitivity, ktoré nastavuje IT. Ak sa nechcete zamýšľať nad tým, ako by ste mali chrániť ten dokument, ale proste systém, aby to urobil za vás, tak si vyberiete jednu z týchto značiek a systém za medzi prístup k danému súboru.